Vážené poslankyne, vážení poslanci, otváram 16. zasadnutie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice-Sídlisko KVP, ktoré bolo zvolané podľa paragrafu 15 odseku 2 písmenu A zákona Slovenskej národnej rady číslo 401 z roku 1990 zbierke o meste Košice, paragraf 13 odsek 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a paragrafu 6 odseku 5 rokovacieho poriadku miestneho zastupiteľstva. Miestne zastupiteľstvo bolo zvolané v mimoriadnom termíne. Všetkých vás srdečne vítam a ďakujem, že ste prišli. Z dnešného rokovania sú ospravedlnení páni poslanci Podolinský, Boritáš zo zdravotných dôvodov a pán starosta z dôvodu čerpania dovolenky. Bol som ním poverený, aby som viedol dneska toto dané zastupiteľstvo. Poprosím o prezentáciu poslancov, či sme už našim schopní. Ďakujem veľmi pekne. Nebudeme mať dneska gong, lebo nebol gong pri prezentácii. Gong. Aha, pardon, ďakujem veľmi pekne. Konštatujem, že z 13 poslancov bolo prezentovaných 11 poslancov, čiže konštatujem, že dnešné zastupiteľstvo je uznašania schopné. Bol vám predložený návrh programu dnešného rokovania, obsahuje 3 body, materiály boli zaslané e-mailom dňa 3.5. v súlade s rokovacím poriadku a zároveň boli sprístupnené na webovej stránke mestskej časti KVP. To znamená, ak sa nemýlim, tak na vypustenie tam nemáme žiaden bod, tak sa nebudem pýtať, že či chceme niečo vypustiť, ale prísť sa spýtam, máte niekto niečo na vypustenie z bodu dnešného rokovania? Ak nie, tak potom pristupujeme k hlasovaniu o programe tak, ako vám bol predložený. Takže hlasujeme o programe tak, ako vám bol predložený. Kto je za? Ďakujem veľmi pekne. Konštatujem, že za bolo 11, proti 0, zdržalo sa 0. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem veľmi pekne. Prirodzene sa dostávame k ďalším bodom dnešného rokovania. A tým je bod číslo 1b. Poprosím o návrh do návrhovej komisie. Kto dneska pracoval v návrhovej komisii? Hlasí sa pán Horenský. Ďakujem pekne. Dovolím si navrhnúť do návrhovej komisie pána poslanca Žeca. Ďakujem veľmi pekne. Sú ešte nejaké naše návrhy na členov návrhovej komisie? Ak nie sú, tak dovolím si predniesť uznesenie, že návrhová komisia bude dneska pracovať v zložení pán Martin Žec. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 11 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0 poslancov. Prechádzame k ďalšiemu bodu dnešného zastupiteľstva. Za overovateľov určujem dnešného zastupiteľstva pani Ivanecku a pána Kosoru. Prechádzame k ďalšiemu bodu, a to je k bodu číslo 2, schválenie prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku mestskej časti Košice-Sídlisko KVP z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Vážené poslankyne, vážení poslanci, mestská časť Košice-Sídlisko KVP je vlastníkom nehnuteľností evidovaných na liste vlastníctva číslo 2879, katastrálne územie Grunt, obec Košice, sídlisko KVP Košice 2 a areál bývalé materskej školy v Drocarovom parku, evidovaných v návrhu na uznesení pod číslom 1 až 15. Nehnuteľnosť bola kúpená od mesta Košice v roku 2009. Dôvodom kúpy bol záujem mestskej časti vybudovať a prevádzkovať zariadenie pre seniorov. Mestská časť však nezískala externé zdroje financovania a vzhľadom na nedostatok vlastných zdrojov bola nehnuteľnosť prenajatá nájomcovi Rudolf Vancák RZ Karat, ktorý mal z vlastných zdrojov zrealizovať výstavbu a následne poskytovať sociálne služby v prospech seniorov.
Nakoľko ale nájomca nedodržal podmienky nájomnej zmluvy, zariadenie nevybudoval, mestská časť nájomnú zmluvu ukončila a nehnuteľnosť prevzala do svojej dispozície. Po ukončení nájomnej zmluvy s bývalým nájomcom mestská časť hľadala najvhodnejšie riešenie pre dosiahnutie účelu užívania nehnuteľností, ktorým je vybudovanie zariadenia sociálnych služieb v prospech seniorov a vzhľadom na nedostatok vlastných kapacít, a mestská časť sa rozhodla umožniť vstup tretej osoby, investora, ktorý by financoval rekonštrukciu nehnuteľnosti na dosiahnutie uvedeného účelu. Vzhľadom na túto skutočnosť bol v roku 2021 až 2023 vyhlásených 5 obchodných verejných súťaží, ktoré ale skončili neúspešne. O kúpu vyššie uvedeného majetku mestskej časti prejavila záujem spoločnosť Silvers SRO Kalinčiakova 45A 917 01 Trnava IČO 55216 471 za kúpnu cenu 896 000 eur. Spoločnosť má záujem vybudovať malometrážnu bytové jednotky asistovaného bývania pre seniorov schopných samostatného bývania s drobnou asistenciou, komunitné zariadenie pre seniorov s kapacitou 12 osob, denný stacionár pre seniorov s kapacitou 30 prijímateľov, ako aj poskytovať sociálne služby ako opatrovateľskú službu a podporu samostatného bývania, a to po dobu minimálne 10 rokov. Uvedený koncept vychádza z pozitívnych zahraničných skúseností spoločnosti. Výstavba na vymedzený účel bude vyhradená výlučne zo zdrojov kupujúceho bez finančných nárokov voči mestskej časti. Mestskej časti ostane zachované oprávnenie dohľadať na dodržiavanie podmienok oprávnených v kúpnej zmluve. Po posúdení ponuky spoločnosti možno konštatovať, že ponuka reflektuje na požiadavky mestskej časti, definované dlhodobým zámerom mestskej časti, ktorým je poskytovanie služieb v prospech seniorov v predmetných nehnuteľnostiach. Navrhovaná kúpna cena je v súlade so znaleckým posudkom číslo 18 z roku 2023 z 10.8.2023 vypracovaná inžinierom Jozefom Hudákom, MPH. Zdôvodnenie osobitného zreteľa. Ide o prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mestskej časti Kostesílsko KVP, ktorý mestská časť trvalo nepoužíva na plnenie svojich úloh v zmysle paragrafu 3 odseku 1 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mestskej časti Kostesílsko KVP. Osobitný zreteľ spočíva vo vymedzení verejnoprospešného účelu prevodu nehnuteľnosti, ktorým je vybudovanie malometrážnych bytových jednotiek asistovaného bývania pre seniorov, schopných samostatného bývania s drobnou asistenciou, komunitného zariadenia pre seniorov s kapacitou 12 osob, denného stacionára pre seniorov s kapacitou 30 prijímateľov, ako aj poskytovanie sociálnej služby ako opatrovateľská služba A, podporu samostatného bývania v areáli bývalej materskej školky v Drosárovom parku v Košiciach po dobu minimálne 10 rokov, čo je naplnením dlhodobého zámeru mestskej časti Kostesílsko KVP. Vymedzenie dôvodu hodného osobitného zreteľa je v súlade s ustanovením paragrafu 7a písmena D a E zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mestskej časti Kostesílsko KVP v platnom znení. Zámer a spôsob prevodu uvedeného majetku bol schválený miestnym zastupiteľstvom mestskej časti Kostesílsko KVP uznesením číslo 167 z 22.4.2024, ktorým zastupiteľstvo zároveň rozhodlo o prebytočnosti uvedeného majetku. Zámer prevodu majetku z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov zverejnený na úradnej tabuľ mestskej časti a webovom sídle mestskej časti, a to dňa 22.4.2024. Tak všetci už túto problematiku dlhodobo poznáme a myslím si, že môžem otvoriť rovnú diskusiu k tomuto danému bodu. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto danému bodu. Poprosím, prihláste sa do diskusie. Pán Bartok, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím vás, aby ste podpísali návrh odovzdal návrhovej komisii. Diskusia je stále otvorená. Ak sa nikto nehlasí, uzatváram diskusiu a poprosím návrhovú komisiu, aby prednesla návrhy na uznesenie. Áno, najprv sú to dva samostatné návrhy, to znamená ten prvý a potom druhý. Návrh na uznesenie znie: miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice sídlisko KVP v
v súlade s paragrafom 9a odseku 15 písmeno F zákona Slovenskej národnej rady číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov schvaľuje prevod vlastníctva majetku mestskej časti Košice sídlisko KVP evidovaného na liste vlastníctva číslo 2879, katastrálne územie Grunt, obec Košice sídlisko KVP, okres Košice 2, a to areálu bývalej materskej školy v Drocarovom parku podľa predloženého návrhu z dôvodu hodného osobitného zreteľa pre kupujúceho Silvers SRO Kalinčiakova 45A 917 01 Trnava, IČO 55216 471 za kúpnu cenu 896 000 eur. Návrh bol prednesený, prosím, hlasujte. Za 11, proti 0, zdržalo sa 0. Konštatujem, že návrh bol prijatý aj trojpätinovou väčšinou, ktorý je potrebný pri osobitnom zreteli. Máme ešte jeden návrh, navrhla komisia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice sídlisko KVP berie na vedomie znenie návrhu kúpnej zmluvy podľa predloženého návrhu. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za 10 poslancov, 0 proti, 1 sa zdržal. Ďakujem veľmi pekne, uznesenie bolo prijaté a prechádzame k bodu číslo 3, záver. Vážené poslankyne, vážení poslanci, týmto sme program 16. rokovania mestského zastupiteľstva vyčerpali. Končím dnešné zasadnutie a ďakujem vám za účasť.